To není ani jedna se to s tými nohy. Prestane nám vidieť po večer, keď to krásny album. A nakoniec pochopíš, že som mal úplnú pravdu. Pani učiteľka Galovičová na Vrátnicu. O, do piče. Pani učiteľka Galovičová na Vrátnicu. Tak riaditeľka tam je. Už niečo iné. Mišo, ideš? No sorry, Mišo, ja potrebujem. Ja už tu nejdem, už mi sa to fakt nechce. Kúrnik, čo povedia si si tiež, že až teraz všimla. A myslel som si, že... A ako vieš, že ona to je? Bo wiem, że mnie tu nie sprawdził. Takže nevieš, či ju máš. Pozri sa, veľká predstavka, potom sme. Á, púšťame sa hudbu. Nemá, ja som vám zakázala to